by sme pri správne nastavenej hospodárskej politike mohli dobehnúť životnú úroveň Európskej únie. Pri dobrých reformách, včas urobených, a to si myslím, že by už bol veľký krok vpred. Takisto by sme mohli mať za sebou najmä tú najdôležitejšiu reformu, ktorá nás čaká, to je reforma sociálnych odvodov, preto lebo to priamo súvisí s demografickou krízou, ktorá sa okolo roku, ktorá bude okolo roku 2045-2047 kulminovať. Čiže toto sú také tie najväčšie výzvy pre krajinu. S tým samozrejme súvisí to, že budeme dostávať o mnoho menej eurofondov, aj keď porastieme, čo sa týka životnej úrovne a dobiehania EÚ. Z čoho teda vyplýva, že musíme tie eurofondy, ktoré teraz prichádzajú, čím lepšie využiť. Momentálne, bohužiaľ, sa venujeme veľmi málo aj plánu obnovy, aj novým eurofondom. Je to spôsobené to vládnou krízou, ale teraz sa nastavujú výhybky. No a v oblasti energetiky a životného prostredia, lebo to veľmi úzko spolu súvisí, očakávam, že takých 15-20 rokov bude vodík hrať významnú rolu v slovenskej energetike, možno už nejakých 5 až 10, možno aj trošku viac percent spotreby energie by mohlo pochádzať z energonosiča menom vodík. No tak niektoré sú pripravené, napríklad odvodový bonus, len treba ich schváliť, na iných reformách treba popracovať. Všeobecne nám pomôže to, keď uvoľníme tvorivosť ľudí. No a tá tvorivosť sa ukazuje, alebo sa presadzuje najmä v oblasti podnikania. Čiže my musíme odbúrať čím viac bariér pre vstup do podnikania a musíme čím viacej podnikanie zjednodušiť, aby to nebola len výsosť, aby to nebola len výsada nejakých ľudí, ktorí už tam sú strašne dlho v tom podnikaní alebo majú silných finančných partnerov, ale aby prakticky kdokoľvek, kto uzná za vhodné, mohol začať podnikať. Toto je veľmi dôležité a na tom napríklad sa dá robiť prakticky okamžite. Kilečko 2 so 469 návrhmi je pripravené na realizáciu.